Rozumiem otázkam týkajúcim sa cyberstalkingu a jeho právneho posúdenia. Predložené informácie sú všeobecným prehľadom a nemajú za cieľ hodnotiť konkrétne situácie. Poskytujú prehľad platnej legislatívy, ktorý vám môže pomôcť zorientovať sa v danej problematike. Na Slovensku nie je termín cyberstalking výslovne definovaný v zákone. Jeho prejavy a dôsledky však možno posudzovať ako rôzne trestné činy podľa trestného zákona. Tieto činy pokrývajú široké spektrum nelegálneho správania v digitálnom prostredí. Medzi takéto trestné činy patria najmä neoprávnený prístup do počítačového systému. 247 TZ, tento trestný čin nastáva, keď sa niekto neoprávnene dostane do cudzieho počítačového systému. Trestná sadzba za toto konanie môže byť až 2 roky odňatia slobody. V prípade väčšej škody alebo dlhodobého pokračovania konania sa sadzba zvyšuje až na 5 rokov. Neoprávnené nakladanie s osobnými údajmi 374 TZ, zneužitie osobných údajov, napríklad ich získanie, zhromažďovanie alebo spracovanie bez súhlasu je trestné. Za toto konanie hrozí páchateľovi trest odňatia slobody až na 3 roky. Ak dôjde k väčšej škode alebo ide o dlhodobé porušovanie práv, trest môže dosiahnuť až 5 rokov. Ak niekto úmyselne zničí, poškodí alebo zmení dáta v počítačovom systéme, dopúšťa sa tohto trestného činu. Trestná sadzba je v takom prípade až 3 roky odňatia slobody. Pri vzniku väčšej škody môže trest dosiahnuť až 8 rokov. Podvodné konanie v digitálnom prostredí, ktoré vedie k majetkovej újme, sa posudzuje podľa tohto paragrafu. Pri podvode je kľúčová výška spôsobenej škody, ktorá priamo ovplyvňuje závažnosť trestu. Slovenský trestný zákon špecificky pracuje s pojmom škoda veľkého rozsahu. Táto kategória má zásadný vplyv na výšku trestnej sadzby pri majetkových trestných činoch. Škoda veľkého rozsahu je definovaná ako suma presahujúca 153 000 eur. V minulosti táto hranica bola iná, avšak aktuálne je stanovená na túto sumu. V prípade, že sa podvodom spôsobí škoda veľkého rozsahu, uplatňuje sa najprísnejšia sadzba. Podľa paragrafu 221 odseku 4 trestného zákona hrozí páchateľovi trest odňatia slobody na 10 až 15 rokov. Ide o jednu z najvyšších sadzieb, ktoré sú v slovenskom práve pre majetkové trestné činy možné. Ak trestná činnosť prebieha dlhodobo, napríklad od konkrétneho dátumu, môže to mať zásadný vplyv na jej právne posúdenie. Dlhodobosť konania zvyšuje závažnosť spáchaných trestných činov. Takéto konanie môže byť posudzované ako pokračovací trestný čin, ktorý prebieha v čase. Môže tiež svedčiť o organizovanom konaní, prípadne o závažnejšom spôsobe konania páchaných trestných činov. Ak páchateľ spáchal viacero trestných činov, hovoríme o súbehu trestných činov. V takom prípade sa uplatňuje paragraf 41 trestného zákona o úhrnnom treste. Trest sa potom určuje podľa najprísnejšej sadzby z trestných činov, ktoré páchateľ spáchal v súbehu. Tým sa zabezpečuje spravodlivé potrestanie za celú kriminálnu činnosť. Ak je súčasťou konania aj psychický nátlak, systematické sledovanie alebo opakované zasahovanie do súkromia, môže ísť o ďalšie trestné činy. Tieto aspekty posilňujú závažnosť celkového útoku na osobu. Medzi takéto činy patrí napríklad nebezpečné prenasledovanie podľa paragrafu 360 a trestného zákona. Za tento trestný čin hrozí páchateľovi trest odňatia slobody až na 3 roky. Pri dlhodobom konaní alebo ak vznikne závažná újma, trestná sadzba sa zvyšuje až na 5 rokov. Ak je cyberstalking spojený s neoprávneným prístupom do systémov, s majetkovou škodou, zásahmi do údajov alebo psychickým nátlakom, posudzuje sa v súbehu s ostatnými trestnými činmi. Celkové posúdenie tak zohľadňuje všetky spáchané delikty a ich kumulatívny dopad. Na záver si zhrňme orientačné trestné sadzby pre uvedené trestné činy. Je dôležité mať na pamäti, že každý prípad je posudzovaný individuálne. Za neoprávnený prístup do počítačového systému hrozí páchateľovi trest odňatia slobody až na 5 rokov. Pri poškodzovaní dát môže trest dosiahnuť až 8 rokov. Neoprávnené nakladanie s osobnými údajmi je trestané až do 5 rokov odňatia slobody. Nebezpečné prenasledovanie má sadzbu až do 5 rokov.
Ak však dochádza k podvodu so škodou veľkého rozsahu a je prepojený s cyberstalkingom, trestná sadzba je výrazne vyššia, a to 10 až 15 rokov odňatia slobody. Tieto informácie by mali slúžiť na lepšie pochopenie právneho rámca.